Predstavujeme tu novinky v prevedení silgranitovom, nerezovom a máme novinku nerezových pracovných dosiek Dulinox, ktoré sú špeciálne 8-krát kartáčované, aby nebolo na nerezových drezoch vidieť škriabance. Ďalej je tu prevedenie silgranitových drezov v Puradur 2, ktoré je odolné voči poškriabaniu, odolné do 300 stupňov tento materiál a kvázi má v sebe zamiešaný teflon silikón, ktorý zapríčinuje ako odperlovanie vody. Ako teflónová panvica, keď naliejete vodu, olej, tak odperlí. Sú tu nové batérie kuchynské so sprškami bez spršiek, s prevedením nerezové, chromové, silgranitové. My sme tam videli aj takú keramickú úpravu, keramická aj keramická batériu. Ešte máme aj prevedenie drezov keramických. Je tu nová farba Magnolia Lescla, ktorá sa veľmi dobre ujíma na trhu. Veríme, že tento nový materiál keramika, ktorú máme už druhý rok na trhu, veľmi dobre sa bude predávať. Ľudia si čím ďalej uvedomujú, že v tej kuchyne potrebujú mať najmenej starostlivosti o tie výrobky a aby bolo čo najmenej údržby. A keby ste mali vypichnúť také tie technické vymoženosti všetkých tých batérií alebo povedzme drezov, čo uľahčujú napríklad prácu? Naše batérie sú vyrábané všetky v Nemecku, preto majú každý Made in Germany a už to je nejaká tá záruka tej kvality. Každá naša batéria má keramickú kartuš, má špeciálne certifikáty DVGV, LGA. Pri našich batériách nevychádza ani 1% reklamácií, čo je tiež veľmi dôležité v súčasnom biznise. A ľudia čím ďalej si uvedomujú značku Blanco, že sa dostáva do popredia.